Ja som sa tešil na tú tému, lebo stále, že taký humor plítky, a sú aj intelektuálne humory. Ja som počul o Dostojevskom intelektuálny vtip, nebudete mi veriť. Ideš, pripravte sa na to. Poznáte zločin a trest, Raskolníkov mu zabil Jelizavetu a tak. Ja to hrám. Táto, ale pre ostatných rozumieš. No a vtip je, príde Raskolníkov neskoro na prednášku a profesor mu hovorí: Raskolníkov, prečo ste prišli neskoro? A Raskolníkov hovorí: no prišiel som neskoro, lebo som musel jednu starenku a zastane. A prednášajúci profesor hovorí: čo ste museli tú starenku? Previesť na druhú stranu? A Raskolníkov povie: aj tak sa to dá povedať. Taký vtip zase z Tolstého tvorby by mohol byť, ako Anna Karenina sa na ulici pýta: prosím vás, kadiaľ sa ide na stane? Istý ženatý obyvateľ. U nás by sa nemohla len tak ľahko hodiť pod vlak, dosť meškajú. Predstav si, že 3 hodinky Kareninová na peróne premrzne. A každú polhodinu vlak z Prahy zrušuje meškanie.